Byście sa vôbec pýtali, na čo mu tie peniaze, na čo zbiera, zbierky robí, na lieky? A kde ide dôchodok, keď na lieky zbiera? Kde dáva dôchodok ľudia? Vy rozmýšľate? Ja platím byt, ja platím všetko, ale on neplatí nič. Kde on dáva peniaze? Automaty hraje? To si hej. Bakalárisko tvrdil, že automaty sa už dajú aj z domu hrať. No to by som chcela vidieť, že akým spôsobom. Ja som to v živote nevidela. Ani v živote neviem o takých veciach, čo bakalárisko, on má už veľký prehľad vo všetkom, jak vidím. Všetko má vyskúšané. Toto všetko má vyskúšané ľudia. Keď on je o všetkom takto dobre informovaný, nezdá sa vám, že strašne veľa toho vie. Dajú sa teta hrať aj cez telefón, tam dobijete cez kartu. Som takú blbosť nepočula, to prvýkrát v živote počujem, nevadí. Ja automaty hrať nebudem, nepotrebujem to. Áno, manžel hrá na mobil. Tvoj? Lebo ja manžela nemám. Aha, takže gamblery veľmi dobre vedia, ako sa to dá, ako funguje. Aj tvoj manžel hraje to, hej? Super. Super. Online hrajú automaty, chápeš? Cez telefóny. Tu máme zavreté okno. Neotvoríš ho? Čo mi nechci spáť? Marso, ruco. Takže ísť a zverejňovať si. Ja mám voči tomu odpor, zbytočne premarnené peniaze, radšej kúpim jedlo. Ja len toľko chcem povedať, že ten kokot nás ide špiniť, nie že by ďakoval Pánu Bohu za to, že dostal od Boha dar na život, že by ináč sa správal, ale on dostal nové pľúca na to od zomretého človeka, od darcu, jemu vyrezali, dali jemu, za to, aby on sa tak správal, aby on hrešil mňa i dceru, jednu i druhú. Ľudia, halo, spamätajte sa, však on je postihnutý na hlavu. On je v nemocnici, ale jeho treba dať na psychiatriu liečiť, však on je chorý na hlavu. Však my mu nič nerobíme. A on dennodenne bombí, on zhromažďuje ľudí proti nám. Aj tá suka, čo Slavka u nej bývala v Šarických Michaľanoch, však ľudia ste spomínali, že zistíte, že poznáte v Šarických Michaľanoch ľudí. A tá Alena, jak sa volá prezvisko? Kovalíková. Ste povedali, že nám zistíte a že nám dáte o nej informácie. Býva vo Šarických Michaľanoch v sociálnom byte s dcerou. Ona na Slavku vysiela, ona nás rozoberá, mňa aj dceru rozoberá v stále. Chodí po streamoch a rozoberá nás. Ubohá ženská. Nech sa stará Slavke vrátiť výučný list, ktorý jej zadržiava. Má na to do konca týždňa teraz, do nedele. Keď nevráti, nech čaká Slavku v Šarických Michaľanoch aj s policajtami. Lebo na to nemá právo. Ja som sa informovala na policii a policajti mi povedali, že taký je postup, tak pôjde. A pôjde si po ten výučný list. Ona nemôže ísť do roboty, lebo nemá výučný list v ruke. Potrebuje aj výučný list a tá piča jej zadržiava. Zamerne jej ho zadržiava. Chápeme sa? Napíš Dejne, najpríde. Ja neznam, co nejde tu. Takže nie streamy na ňu robiť, ale v radej vyučný list. Škamravá opica. Ty ideš posudzovať moju dceru, ty sa kúkni na svoje deti, aké máš. Ty si vychovala deti. Jak si vychovala? Tvoj muž vychoval. Nie ty. Nebyť jeho prachoch, tá zakápeš. Teraz žiješ v sociálnom byte, jak žebračka. Ja nežijem v sociálnom, ja žijem v normálnom prenajme.
To je rozdiel žiť v sociálnom, dostať od štátu peniaze, dostať od štátu byt a je rozdiel žiť v normálnom byte, v jakom žijem ja. Je to veľký rozdiel. Si platiť pod nájom, je to velikánsky rozdiel. Ste mysleli, že spadnem na hubu? Nespadnem, určite nie. Určite nespadnem. Určite nie. Lebo ja nechodím po krčmách, ja nefajčím, ja nepijem, tak ja nemám na rozhazovanie, nebudem rozhazovať peniaze, kade tade. A prosím vás, lajkujte stream. Stream mi stojí, nelajkujete vôbec. Vôbec sa nelajkuje ľudia, lajkujte stream. Čo ti tam dám za to, letenka Dubaj? No, a už. Takže to dneska nie, že prídem a robím frajerika. Čo on v živote dokázal, že on chodí po streamoch a rozpráva, že ja jem neuroly, zapijam s alkoholom. Videli ste ma alkohol piť? Ja nechápem. Ja nechápem, jak vy môžete takomu kokotovi naletieť, že ja beriem neuroly a zapijam s alkoholom. Pre Boha ľudia, však to je droga. To je droga toto, však to je pre narkomanov toto. To on skade ma toto. Tomu bakalárisko nakázal, aby rozprával po streamoch na mňa. Bakalárisko mu nakázal, hej, doraz bakalárisko sa dozvie. Nic sa nebojte, on sa doraz dozvie. No, podľa nich ja môžem asi, nie? Ja môžem, keď ja som po operácii srdca, ja môžem piť, prečo by som nemohla? Však ja pijem od rána do večera, však ja tu chodím opýtať na streamy, čo ste si nevšimli? Sa váľam po zemi, jaká som spýta. Jaký potkan je pri ňom? On ešte stále vysiela? Že on je v nemocnici, pre Boha. Aha, bakalárisko je pri ňom. A on ešte stále vysiela, však je v nemocnici, pre Boha. To pre neho nočný kľud neplatí? Ja nechcem ani jeho meno do píska brať. On je debil. Ale žobrať peniaze? Ľudia, sa spamätajte, veď teraz druhého mal dôchodok. Druhého dostal dôchodok a išiel ľahnuť do nemocnici so 400 eurami. Veď on nič nemusí v nemocnici teraz kupovať, má 400 eur vo vrecku. A ušetrené lieky, lebo toľko dní, koľko on je, však on už je dva týždne tam, nie? Dva týždne je už pomaly v nemocnici. Za dva týždne má ušetrené lieky. Chápeme sa? Má ušetrené lieky do ďalšieho mesiaca. Nové. Lebo v nemocnici má nemocničné lieky. Ja som mu nikdy tu v Prešove lieky nedávala do nemocnice. Stále mu tu dali. A on ide žobrať peniaze. Však on s dôchodkom musel ísť do nemocnici. Má celý dôchodok 400 eur. Kde ho on míňa? Ľudia, kde ho on míňa, keď ten Dominik platí celý byt sám? Kde on dáva dôchodok? Ešte sám sa priznal, že Dominik povedal, že od neho peniaze na byt nezobere. Ani na jedlo nezobere, keď nebere ani na peniaze. A žebrak sa chce obohacovať, chce získavať od ľudí peniaze a obohacovať sa? Či ako? Ja nerozumiem. Tvoj muž ťa počuje, teraz ťa nahráva. A jak ma môže nahrávať, ak on nemá len jeden telefon? Co sa vyjebnuté? Tvoj muž ťa počuje, teraz ťa nahráva. V nemocnici od zešaty me nahráva. Jeden telefon má a me nahráva. No, mám ti povedať, Slavka, poviem mamke, že áno, počúvajú na otcovom streame. Ale jak? Tá asi bakalárisko, alebo dačo ťa počúva. To kto kázal? Nepoviem ti na verejnú meno. Však to je total hamba. Total hamba, že žobre peniaze. Nič neplatia, žobre peniaze. Nemám nervy. Nervy mám len vtedy, keď viem, že je tu veľa ľudí. Viem, že z tých, napríklad je tu 300 ľudí, 150, 200 a teraz hrám duely a treba nejaké tie kvietočky, ružičky. A si zober, že nikto ti nedá. My nechci povedať, že zo 150 ľudí nemajú traja, treba z 3 ružičky. Je tam. A toto ťa počúva. No, okienku je a ťa počúva, to je stream.
Że się nie hańbisz ty. Że się nie hańbisz. Że się nie hańbisz ty stary kokot. Żebra z pieniędzy a na nic nie przykładasz. Ani jednej dzywki się haler w żywocie nie dał. Że się nie hańbisz ty żobrak pojebany. Leżysz w posteli jak kokot wywaleny na kokoce. A nic nikiemu nie płacisz ani nie zapłacisz nigdy nikiemu nic. Długi po kokot, 26 egzekutorów na dłochodku. A ty jeśli się nie hańbisz do piczy taki żobrac na wierejność od ludzi pieniędzy. Fuj na tebe. Ty zdechlak pojebany. Tak jak się nigdy w żywocie nie robił. Toto jest tu przykład. Teraz tu mają wysledek ludzie, że jak się ona starał, że w żywocie nas nie dokazał zabezpieczyć żobrak pojebany. A teraz żobre w niemocnicy leży, a żobre pieniędzy się nie hańbi. Fuj. Fuj, żobrak jeden. Może lepszy spać, że toto czuł, kokot. Szpina jedna szpinawa, buzeranska. Od cudzego człowieka ma pluca se, to nie waży kokot, ale chodzi robi z hambu po streamach. Hovedo skurwene. Dej nie poznał okienko, bo chytam nerwy, hibaj. A własne cery nazwał kurwami, fuj. No wolam ju. Dejna teraz się blokowała tu ludzi, poznał okienko. 60-roczny nie ma własne bywanie, hamba mu. No, a nam nie dokazał zabezpieczyć żadne bywanie, a teraz idzie jeszcze żobre po niemocnicach. Fuj, hańba mu, kokotowi staremu, że się nie hańbi. Leży jak kokot w niemocnicy, chore kokotom nigdy nic nie dokazał, a jeszcze teraz żobre od ludzi pieniędzy. Hańba ci, stary kokoce. Nieschopny chlap zlihał, jako chlap, aj jako ojciec. On cię ani ojcem w żywocie nazwać nie może. Stary kidal na vás aj s bakalárom a že idú zisťovať, kto vám nosí lieky. Cia, to sú šivine skurvené. Môže sa ísť zisovať mne medzi nohy. Toto jej otec teraz povedal o Slavke, že je piča aj s vami. Fuj. Dejna pozná okno. On mi to Dejna poslal, ale ja to ani nevidím teraz pozerať. Dejna. Pozna okno, mi nerob nervy. Daj spas malého a že si okamžite tu, dobre? No, daj spas malého a okamžite sa chcem vidieť u mne, dobre moja? Chápeš, že kokot nadáva i na tebe i na mne? Že sme piče. Tá ober kokot, ktorý v živote nič nedokázal, len hore kokotom ležel. Však teraz máte ľudia príkladu. Tu máte vizitku, jak žobre peniaze, v nemocnici hore kokotom leží, druhého mal dôchodok. Opýtajte, še ho zedal dôchodok. Opýtajte, še zedal dôchodok. Dze má 400 eur. Opýtajte, še ho. Hovorili, že farár vám platil lieky, či čo tam hovoril za somariny. Jasné. Hlavná vec, že mne tu firma vozí lieky a ja si ich platím. Ta farare mi placa, no. Ešte nech povie, že s fararami žijem. Farare mi platia, no. Ešte co mi placa? Za chodovú misu ešte co? Že sa nebojíš Pána Boha. Tam ísť do Pušovec a vyplas to ten dluh, co máš. Bože, haňbím za tebe, ty kokoce. Ja som iná, že neležím v nemocnici a nežobrem od ľudí penieži. Thompsonina. A jeho buzeranskú ric teraz ice zachraňovať. Buzeranci ho jebali do rice a vy ho ice zachraňovať. No. Ice ho zachraňovať. Ice buzeranta chrániť. Mrochta vyjebaná je tvoja skurvená vyjebaná mater. Ojebovácka, vieš o tom? Hej, bakalarisko, znáš o tým? Ty skurvý syn vyjebaný, znáš o tým? Bakalarisko už fejkové účty robí. Na moje meno. A Miriam dojebal. Miriam taká nebola. Bola taká Slavka? Jak išla z domu, to dzivče bolo nebo a žim. Jak išla z domu v 17, to dzivče bolo nebo a žim. Pri nemu še naučila. Pic, drogovac.
a lehkú ženu robiť. Však ona žije s posledným chalanom v republike, co existuje. Jaké je bola posledná. A pritom schopné zivše. Že nehaňby kokot jeden. Škoda jej je, škoda jej je. Lebo ona je poradné dzište bula. Poradné dzište bulo. Ona aj keď mala svoje zlé stránky, však to ich nemá, ona bola poradné dzište. Ona zná upes, ona zná navaric, ona zná proste še postarac, ona je gazdyňa a teraz je to z nej troska. 6 roky droguje. 6 roky, znáte co to je? To bude veľký problém ju teraz také dať sa naučiť. A pre keho druguje? Pre mne? Pre mne nie, pre toho buzeranta, že še neznal, že dojebal štyrom ľudom, trom ľudom život dojebal. To, co že sebe dojebal, to mi netrapí, ale dojebal mne i zecom. Jebal na ňu, nechal ju robiť si, čo chce. V podstate sa o ňu nestaral absolútne. Tak, presne tak. No ideš do piči. Takže ona by nebola drogovala, keby on sa bol staral o ňu. Lenže on sa o ňu nestaral, nechal ju sámu sa tápať. Ona nevedela kudy kam, jednoizbový byt mala najmä. Jednoizbový byt mala najmä a dopadla, jak dopadla. Fakt. Ku mne chodzila, keď nemala co jesť. Bolo tak, Slavka? Jak bývala v Prešove. A ja som jej furt dala. Nech mi nikto nedokáže povedať, že som jej nedala. Prečo ho tatka nepýtala? Bo tatko ju z ubytovni vyhnal. Cudze ľudze ju z ubytovni scahovali, bo on ani nepohnul s rukami kokot jeden. On ju dojebal. On zničil obidva zištieta. Hajzel skurvený. Mne Miriam volala, že nemá co jesť a som jej 206 eur dala. A co zrobil on, buzerant skurvený? Nepoznám ce, nedávam ce na okno. Jak ce budem poznať, vtedy ce dám na okno. Ľudí, ktorých nepoznám, na okno nedám. Takže še nepýtajte na okno cudzí ľudia, lebo vás nedám. Co on dokázal pre ten zivšieta? Co on pre nich zrobil? Mi povedzte, co on pre nich zrobil. Nič. Nič, nikda. Nikda pre nich nič nespravil. Nikda im pomocnú ruku nedal. Nikda im nepomohol s ničím. Nikdy im jeden cen nedal. Hovedo skurvené. A leží, až leží na posteli, hotové do píska mu nož, a ešte še šmeje kokot vyjebaný. A jeho dzeci, Slavka bola mešac na ulici, hladovala, ľudze cudze jej pomáhali a on jej nedal jeden cent. Hovedo skurvené. Bo ona s ním bandu bila a on nechal ju dojebať. Hovedo skurvené. Áno, presne tak by dojebal aj Slavku. Presne o tomu išlo. Že by ešte Slavka skončila na drogoch alebo na psychiatrii. Chcel zrobiť z obidvoch dáco. Jasné, že kýdajú, však musia kýdať, keď poviem pravdu, nie? On sa šmeje, jak prijebaný na posteli. Nech ho pán Búško stresce za toto, co zrobil mime a co robí Slavke. Chvála Bohu ju v tej Nitre nechal, ešte viac by ju obolbol. Však nech nahrávajú, a čo? Mňa to netrápi. Ja nerobím toto, co on, že žobrem od ľudzi. Ja zabávam ľudzi na rozdiel od neho. Zabávam. Ešte mám tú silu, že dokážem aj zabaviť z ľudzi. Nech kydajú. Ja na rozdiel od neho zabávam ľudzi. A neubližujem ľudzom tak, jak ubližuje on. Neubližujem. A vlastne svojim dzecom ubližil najväcej. Svojim decom ublížil na veci
A ešte sa jej neopováži tam ísť gídať na mne. Ešte sa jej opováži, co ja som sama dzeci vychovala. Bo on buzerant, den z buzeranta militol. A on ešte ísť na mne gídať, hovedo skurvené. No však isto, že hej. Však isto, že hej. Nebudem stúkať na TikToku. Čuli sa me stúkať, že oh, tu me boli, tu me pícha. No. Ja nestúkam. Ja nezavíjam, jak on. Že kokota zo sebe hraje. On je operovaný na pľucka. Celý život na svoje skurvené pľuca kúkal. A mne dojebal. Ja mám ťažký stupeň koksotrozy, bo za kokota som vsahovala dviala všetko češke. A on kokot, cigaretľa v papuli mal borky a jeho žena še trapila s desami i so vsahovačkami. Šesťročný dedo a kýda na svoju ex a svoje deti, to je ubožiak. No je ubožiak. Ja mám právo gidať, lebo co zrobil z Mimu? Co zrobil z Miriam? Odsúzil ju na trest Boží. Ja neznam, jak im mám pomôcť. Neznam, jak im mám pomôcť. Ale ona strašne, že strašne je na drogi zavislá už. A jak jej ja mám pomôcť, keď on kokot ju dojebal? Jak ja im mám pomôcť, ľudia? Co ja môžem, keď ona má 23 roky? Aby mu nezlyhali pľúca za to zlo, čo robí. No, nemusíš mu prijať. Môžu še po pár mesiacoch zaseknúť ste pľúca a môžu narobiť čarapatu za toto, co robí on ľudom. Však musí samo od seba. Ľudia, alkoholíci, narkomani, takedy prestali sami od seba? Ja znam, že nie. Ani ona neprestane. Kým še tak si neutopí so tým, s drogami. Ale u nich potom vnitri uceka buzerant vyjebany. Nech uceka buzerant skurvený. Bo Miriam bola dobre dzišče. Veľmi dobre dzišče. Zlaté dzišče. A to všetké ľudia, všetké ju poznajú v Prešove, že bola dobre dzišče. Miriam bola veľmi dobre dievča. Takisto. On ho vedo z ní toto zrobil. Jeho karma potresta vlastnú krš špiny. No ešte divy. Ľudia, to je slabé slovo. Fakt, Miriam je ľuto. Miriam je ľuto, lebo Miriam nebola zlá. Miriam fakt nebola zlá. Teta je mi to ľuto. Miriam je krásna, ale je dospelá, musí padnúť na hubu a možno potom príde na to. Počúvajte, ľudia, 6 rokov je preč. 6 rokov. A neviem, čo plánovala. Ona plánovala túto tú psychiatriu, vybavila mi, pomstila sa. To nevadí. Nevadí. Ja všetko odpúšťam. Všetko. Nech koná. I finančne som jej pomohla, ale už jej nepomôžem skrz toho, že droguje, nedá si povedať, hej. Droguje, nedá si povedať a ja na lieky ju podporovať nebudem na drogy. No aj on droguje. Aj ten jej priateľ droguje. Diabetik, drogy, alkohol. Toto isté Miriam. Alkohol a drogy. To ešte šťastie, že Slavka sa nechytila nejakých drogoch. Zrobili ste veľmi dobre. Bars dala peniaze asi na drogy. Ale darmo ste, mamka, snažila ste sa. Áno, 210 eur som jej dala, bo som ju ľutovala, že zavolala, nemám na to, poslala som. Zavolala, nemám na to, poslala som. Zavolala, môžeš mi pomôcť, 30 eur, poslala som. Dani, mi chceš povedať, že si ešte furt nešpí, o pol 11. Však mne dzecom pokradnú reťazky. Mne dzecom pokradnul reťazky, jak odešol z domu, jak odchádzal z domu, mi ukradnul zlaté reťazky dzecoch, dala som ho na policiu, myslíte, že s tým policajti dáco spravili nič. Nič nespravili. Absolútne nič. Mne ukradnul dzecom obidva zlaté reťazky, ja dal do záložny. No a mne pokradol tiež.
Ukradol mi zlaté reťazky z prvého svätého prijímania a založil do založni. Poďme radšej pogiftovať. Poďte ľudia pogiftovať trošku. Poďte ľudia pogiftovať, poďte. Poďte trošičku podporiť, bo ja tu kvákam, ale vy nič. Buďte aj vy užitoční. Čo keby niekto z vás sa zapojil do cieľa a niečo tam nahádzal? Stalo by sa vám niečo, ľudia. Ale gift dneska ani jeden nepadol od teba. Poď ma trošku pogiftovať, poď. Áno, za pravdu blokujem, ideš aj ty. No vidíš. Deň ešte dlho. A dnes som počul o nejakej pani Monike, ktorá vám poslala iba za euro 30 gifty. To je hanba aj poslať za euro 30. No vidíš? Vidíš, čo robia? A co pre Boha o 3/4 na 11 nešpí chlapec?